Dobrý deň, pre trávne pozretie tejto recenzie si nasadte svoje 3D okuliare. Oči! Poď sa hrať. Nie, nemôžem sa s tebou hrať, vidíš, že nemám čas. Ja sa chcem hrať. Tak popros mamičku, mami, že sa ide hrať. Mami! Áno, čo je Vládko? Mami, ja sa chcem hrať. Ale nevidíš, že máme s otkom veľa práce, nemôžeme sa ti teraz venovať. Poď, musíme ísť. Ahoj! Poď sa hrať. Kocúr. Miau. Poď, ideme sa hrať. Ty to spoznáš, čo? Nie. Toto je taká diera a tá skočíme obi dva. Poď, počkaj. Mom, you're just in time for supper, dear. You're not my mother. My mother doesn't have... Buttons? Do you like them? I'm your other mother, silly. My name! You do like it here, don't you, Coraline? You could stay here forever. Tak čo? Ako sa ti páčilo v paralelnom svete? Celkom nuda, nie? Čo si myslíš ty? No ja si myslím, že tiež nie je toto, čo už to bývalo. Ani tu Dakotu Fanning sme nepočuli. No. Oh my god. Ja si myslím, že Tim Burton to zvládal lepšie v tých paralelných svetoch. On sa celkom tešila. No. A nakoniec to nejako nezvládol. No, nakoniec celkom, akože nebolo to úplne zle, na konci mi trošku aj horelo pri líčke, ale inak si myslím, že čakala som teda osobne, keď kúpim do tej onej, do tej inej dimenzie. Cez tú dieru. Že to bude lepšie toľko. No, nakoniec sa mi toto urobila nejaká diera, vidíš to? Aha, ukáž? To je nejaká divná diera. Takže čo? Paralela. Aký je výsledok? Výsledok je taký, že keď ste si nenasadili 3D okuliare, tak vám nič nepoviem. You may come out when you've learned to be a loving daughter. I still have to find my parents. To set them free. Written for the screen and directed by Henry Selick. Presented in Real D 3D. Sweet Nancy, City Trentolina, Pretty Lily, Sweetie Girl, Millie Swimming Too.